Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks. Ideme si dať Austráliu. Je to čierna zjazdová trať, čiernejšia ako Ibiho Dlane. Nie všetky prekážky sa tu dajú obchádzať, takže nie je vhodná pre začiatočníkov alebo pre tých, čo tlieskajú lietadlo. Prvá rozbehová linka s malými dvojkami. Trošku fúka dneska. Malá vonka a ideme vchádzať do lesnej pasáže. Prvá dvojka, ďalšia, dropík do koreňov. No, niektoré úseky sú tu rozbitejšie ako automaty v Rimavskej Sobote. V klopenkách sú korene, ďalší dropík, ďalší klopík rovno do klopenky. Trošku sa to tu šmíka, je tu suché, takže je to taký prašný úsek. Niekedy je tu viacej dymu ako na Haberovom koncerte. A už tu sa budem napájať na Eru. Veľká klopenka. Malá dvojka. Koreňový úsek. Dá sa skočiť celý. Posledná klopenka. Čekuj aj moje ostatné trate Bike Parku Kálnica. Ak chceš vidieť viacej videí, tak odoberaj channel.